kebyže do tejto show ide Jan Koleník, tam by som bojovala. Tak by si normálne aj išla, že normálne, že Petranina taktika, išla by si za ním, zobrala by si si ho. Normálne, tak keby, akože mne sa ten muž naozaj páči a natáčam sa v seriáli Dunaj a som z nich v jedných scénach s ním a naozaj má v sebe takú mužskú energiu, a ktorá ma strašne priťahuje, takže vravím, keby Jan Koleník išiel do tejto show, tak ja Martina Chlumka v prvom rade. Ja by som spravila všetko možné, aby som bola ja jeho nevestou. A tam by nebola Chrumka, tam by bola úplne nejaká iná energia. Tam by bolo úplne niečo iné. Vidíš, tam by bolo možno, že tá živelnosť, ktorú mala medzi sebou Marcela s Tomášom. Je to možné. Je to celkom možné.